Partnerem tohoto rozhovoru je Rádio Trojka. Děkujeme. Děkuji, Josefe, že jste souhlasil s natáčením. A první, na co bych se vás chtěl zeptat, vy se věnujete, řekněme, poměrně neobvyklému oboru. Co vás k němu přivedlo? Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, rád som prišiel. Čo sa týka tomu, čomu sa venujem, tak ja som 20 rokov bol nadšenec cigár a 20 rokov som sa tomu venoval ako hobby, že som objavoval niečo iné v tých cigárach a hľadal som takú tú dokonalosť a začal som okolo toho viac pátrať, že prečo, aká cigára, ako chutí, prečo chutí. Vyskúšal som všetky možné značky a tam ma to tak nejakým spôsobom motivovalo, že by som chcel aj ja niečo také mať v budúcnosti, mať nejakú vlastnú značku, ale bol to taký iba sen, ktorý som si nevedel ani predstaviť, že by som vôbec niekedy mohol realizovať. A vaše doutníky se vyrábí poměrně logicky v Karibiku, v Dominikánské republice. Proč jste se rozhodl zrovna pro tuhle zemi? Ja som sa dostal do Dominikánskej republiky ako kitesurfer a tým pádom, že som už v tej dobe fajčil cigary, tak v tej Dominikánskej republike som k tomu prišiel tak trošku hlbšie, pretože Dominikánska republika je jedna z najväčších krajín, ktorá vyváža cigary do celého sveta. Takže je tam tá meka tých cigár a výrobcov tých cigár. Takže celé mi to tak zapasovalo nejakým spôsobom dokopy. A když jste jako Evropan přijel podnikat do Karibiku, jaké byly vaše podnikatelské začátky? Moje začiatky neboli jednoduché, bolo to komplikované, pretože ja som do toho nešiel s investorom, ja som si všetko financoval sám postupne, preto som aj tú značku budoval tak dlho a začiatky boli náročné kvôli tomu, že ja som po španielsky ešte nevedel, vedel som skôr, teda viem po anglicky a španielčinu som sa učil až v priebehu môjho pobytu v Dominikánskej republike, čiže veľa ľudí mi muselo pomáhať, bolo to na začiatku veľmi komplikované, takisto tá krajina funguje úplne inak ako Európska únia, takže bol to pre mňa úplne iný svet, nový svet a hlavne v Dominikánskej republike stretnete aj veľa ľudí, ktorí vám nepovedia úplne pravdu, ako veci sú a tým pádom sa to komplikovanejšie vyvíja. Takže nie je to ako u nás, že prídete na úrad, o niečo poprosíte, požiadate alebo si zaplatíte nejakú službu a dostanete ju, je to skôr to, že všetko dlho trvá a má to také neštandardné procesy, by som povedal. Takže začiatky boli veľmi komplikované. A myslíte, že byste to vaše doutníkové podnikání byl schopný rozjet úplně sám, nebo to bez těch lokálních pomocníků nejde? Nejde to bez toho, pretože oblasť Tamboril, Santiago, druhé najväčšie mesto v Dominikánskej republike, je známe tým, že tam sú práve tí najlepší výrobcovia, teda tí ľudia, ktorí pracujú na výrobe tých cigár, tí rollery. Tak sú to ľudia, ktorí to dedia po svojich otcoch a po svojich starých rodičoch. A keď chce človek vyrábať cigary, tak musí sa nachádzať teda v tom Tamborile, to je tá oblasť, pretože tam nájdete tých dobrých rollerov. A takisto môj taký master blender, supervízor, keď tam nie som, je človek, ktorý síce je Kubánec, ale žije teraz v Dominikánskej republike a je veľmi blízko tým Kubáncom, takže bez toho by to nebolo možné. Jak na vás třeba tenhle Kubánec, kterého jste zmínil, reagoval, když jste za ním přišel, hele, já chci vyrábět doutníky. Nic o tom nevím v podstatě, ale chci vyrábět doutníky. Ja som skúšal viac týchto možností stretnúť sa s niekým, kto by mi pomohol pri výrobe cigár, nájsť fabriku, nájsť priestor, nájsť ľudí, nájsť toho master blendera. Vyskúšal som tých ľudí viac, ale bolo to viac menej také sklamanie. Vždycky vyzeralo to na začiatku dobre a ku koncu tam išlo vždycky len o tie peniaze. Hej. Keď som sa bavil čisto s Dominikáncami, bolo to komplikované nájsť seriózneho človeka, tak by som to povedal. A ku Jezusovi, to je vlastne ten pán Kubanec Jesus Castañón, o ktorom hovorím, k nemu som sa dostal cez známeho, ktorý mi ho odporúčil, že je to teda známy človek v tej oblasti Sosua a Cabarete, kde sa nachádza,
ktorý je známy tým, že vie robiť cigary dobre a že teda pracoval 10 rokov v Cohibe, takže má obrovské know-how. Tak som sa k nemu po známosti dostal, vyskúšal som nejaké jeho cigary, ktoré robil, veľmi mi pasoval ten jeho štýl, jeho spôsob, to, aký je charakter, je veľmi charizmatický človek, pôsobil aj v Amerike veľmi dlhú dobu, mal tam svoj obchod v Pensylvánii cigarový, takže sme si veľmi sadli aj s ním, aj s jeho rodinou. A skúsili sme urobiť môj prvý blend, ktorý som navrhol a malo to myslím si, že veľmi dobrý úspech. Takže to boli také naše začiatky a teraz sme fakt, že veľmi dobrí priatelia. Poznáme sa, rodiny naše medzi sebou sa poznajú a vyvíjame ďalšie blendy a ďalšie cigary. Takže toto bol taký môj prvý kontakt s Jezusom. A abyste v tomhle oboru uspěl, myslíte, že tu výrobu doutníků musíte sám jako kompletně pochopit, nebo se oceňují spíš, řekněme, manažerské schopnosti, že najdete toho odborníka? Ja si myslím, že môj taký dar, ktorý mám ja, keď sa bavíme o cigarách, je ten, že za tých 20 rokov užívania cigár, teda od mojich 20 rokoch, teraz mám 42 rokov, som si vybudoval taký veľmi dobrý feeling na tie cigáry, aj hlavne na feeling toho blendovania tej cigáry. Keď mi niekto povie, že chce cigáru, ktorá má, dáme tomu, nejaký potón kávy, vanilky, alebo aby bola sladšia, tak ja viem, aké tabaky tam dať. Aby som splnil to očakávanie toho klienta. A Jesus je človek, ktorý je profesionál v tom, ako tú cigaru vyrobiť. Takže ja si myslím, že mám dar v tom blendovaní, že teda v tom som ja doma a čo sa týka potom už výroby a výrobného procesu, tam je teda dôležitý ten partner, ktorý je ten Jesus. Jakou roli hraje v doutnících tradice? Protože přeci jen vaše značka je stále poměrně mladá. Áno. A toto je veľmi dobrá otázka, preto aj naše cigary sú... Ja robím cigary, ktoré sú veľmi kvalitné, prémiové a sú za rozumnú dobrú cenu. A to je práve kvôli tomu, že ja nie som nejaká známa značka, ako sú obrovskí výrobcovia celosvetoví, ktorí si môžu dovoliť nastaviť ten marketing úplne na iný level a tie ceny tých cigár sú tak vysoké, že ja si nemôžem dovoliť dať rovnakú cenu práve kvôli tomu, že moja značka je nová. Takže je to náročné dostať sa do tej komunity, určite, ale ja si myslím, že tou prácou, keď si to človek odrobí a robí naozaj prémiové produkty, ktoré dostávajú nejaké ocenenia a ľudia to uznávajú, tak stúpa tá hodnota tej značky a postupne si to viem vybudovať. Takisto som sa stal sudca pre časopis Cigar Journal, kde súdime, volá sa to, že blind testing cigár, to znamená, dostaneme tých top 100 cigár na svete a hodnotíme ich, dávame im rôzne hodnotenia a ja som teda jeden z tých sudcov, ktorí to súdia za Slovensko a ja si myslím, že toto sú práve tie kvality, ktoré dávajú tej značke taký väčší šmrnc a samozrejme tá kvalita, ten feedback a referencie, recenzie. Takže áno, odpoveď na vašu otázku je tá, že je to náročné dostať sa medzi tých top, ale moje cigary už majú svojich klientov a budem rád, keď to samozrejme bude rásť. No rozhodně. Mě teďka zaujalo, jak říkáte tu vaši pozici porodce doutníků. Jak jste se k tomu dostal vlastně? Ja som odberateľ cigarového časopisu Cigar Journal, ktorý je, myslím si, že jeden z najviac mienkotvorných časopisov v segmente cigár a na celom svete. A vždycky ma to veľmi zaujímalo, že kto robí tie posudky tých cigár, kto to súdi a prečo a ako a jak to funguje. Začal som sa o to zaujímať, poslal som do Cigar Journal, do rakúskej pobočky som poslal moje cigary, stretol som sa tam s tými ľuďmi, zaujala ich moja produkcia, moje cigary, kvalita a dostal som ponuku spolupracovať s nimi, na ktorú som sa veľmi tešil a chcel som to robiť. Takže asi takto nejak som sa tam dostal. Oslovil som ich, ponúkol som im, čo robím, ako robím a dostal som šancu teda byť jeden z nich.
A teď bych se ještě trochu vrátil, řekněme, k úplným začátkům vaší značky. Vy jste zmínil, že proniknout na trh bylo složitý. Jak vlastně funguje marketing? Když vyrobíte nový doutník, co se s ním děje dál? Ten marketing je veľmi problematický hlavne v Európskej únii, nakoľko marketing promovať tabakové výrobky je zakázané a nelegálne. Takže ten marketing máme to trošku sťažené, čo sa týka marketingu. Ale ja mám teda momentálne v ponuke 5 cigár a chystám ďalšie 2, o to sa môžeme potom kľudne porozprávať, že aké to budú tie nové 2 cigary. Tá cigara vždy vznikne na základe nejakého podnetu aj od klientov, aj ja rád testujem nejaké nové veci a skúšam nové veci. A to promo bohužiaľ cez sociálne siete nie je možné, alebo cez nejaké videá, takže jedine formou dávať to ochutnávať tým klientom, posielať vzorky klientom a robiť tomu promo v krajinách, kde to je dovolené. A víte, řekněme, v jaké zemi nebo v jaké oblasti jsou vaše doutníky nejúspěšnější? Ja som tú značku budoval 5 rokov a ja som v predaji niečo vyše roka, takže pomerne čerstvo. A ja som samozrejme tým pádom, že som zo Slovenska, tak som oslovil spoločnosti na Slovensku, kde mám distribútora mojich cigár a pomalinky sa dostávam aj do českej krajiny, teda do Čiech. Takisto som vyskúšal spoluprácu v Saúdskej Arábii, v arabských krajinách. Tam je to tiež veľmi zaujímavé, akorát je to tiež legislatívne trošku náročnejšie, ale je to v procese. A momentálne najzaujímavejší trh je Amerika, jednoznačne. Európa je komplikovaná, ako som spomínal, legislatívne, ale snažím sa presadiť aj tu. Takže odpoveď je, že ten americký trh je taký najzaujímavejší. Vaše firma sídlí, jak jsme zmínili, v Dominikánské republice. Předpokládám, že tam musíte trávit poměrně hodně času. Dokázal byste si představit se tam naplno odstěhovat? Určite áno. Je to aj taký môj plán do budúcna. Chcem sa tam odsťahovať, ale rád by som trávil leto v Európe. Nakoľko leto je tam nie je úplne priaznivé pre mňa, čo sa týka počasia v Dominikánskej republike, ale hlavne mám tu rodinu, mám tu rodičov a v lete by som chcel tráviť čas v Európe. A čo sa týka zimy, tak Vianoce by som tiež veľmi rád trávil tu. A ostatné mesiace teda nastalo byť v Dominikánskej republike. To je môj cieľ, za ktorým si určite idem. Co se týče teploty, tak za chvíli se Dominikánské republice určitě přiblížíme. Áno, to je pravda. To je pravda. Tie tropické teploty sú tu aj teraz a sám dobre viete, aké to je, že aj tie zimy sú tu slabšie v Európe už ako boli predtým. Nie sú také chladné, takže určite áno. A v poslední době hodně slyšíme o nižší konzumaci alkoholu i tabáku u mladší generace. Jak vidíte budoucnosť vašeho biznesu? Áno, toto ináč, čo spomínate, prekvapilo aj mňa, tiež sa dostali ku mne tieto informácie, čo sa týka toho alkoholu. Čo mne trošku vyhovuje je to, že veľa ľudí, ktorí fajčili alebo fajčia cigarety, prechádzajú na fajčenie cigár. Hlavne aj v tých arabských krajinách prechádzajú skôr na fajčenie cigár, ale aj v iných krajinách samozrejme. A čo je ešte výhoda je tá, že kubánske cigary momentálne išli o 200, o 300% hore cenovo a sú nedostupné, takže tiež si myslím, že som došiel v dobrý čas na trh, kedy klienti hľadajú nejakú alternatívu a niečo iné. Takže, a čo sa týka toho alkoholu, samozrejme alkohol patrí k tým cigarám, takže tí klienti si dajú k tej cigári radi aj nejakú whisky, nejaký rum alebo nejaký iný alkohol, ako je tequila, takisto aj víno. A väčšinou ľudia, ktorých evidujem ja, ktorí popíjajú tvrdší alkohol k cigáram, sú väčšinou starší ľudia, starší gentlemani, ktorí fajčia cigary už veľa rokov. A tí mladší ľudia, máte pravdu, keď sa na tým tak zamyslím, tak tí mladší skôr tie cigary si vychutnávajú bez nejakého pohárika alkoholu, alebo keď tak nejaké vínko.
On ostatně v dnešní době by důvod pro další úspěch mohlo být i to, že jsem slyšel, že jsou zdravější oproti klasickým cigaretám. Áno, cigary sú zdravšie z viacerých perspektív. Jedna z nich je tá, že sa nešlukujú. Samozrejme ten nikotín sa vám cez ústnu dutinu vstrebe do krvi, ale je to prírodný produkt. Nie sú tam žiadne pridané látky, ktoré tam nemajú čo robiť, takže áno, je to zdravšie. Dokonca som čítal štúdiu, že keď to bolo obdobie covidu, tak tie cigary napomáhali k tomu, aby človek bol viac odolný voči tomu koronavírusu. Čítal som takú štúdiu, neviem, čo je na tom pravdy, ale celkom zaujímavé. Na závěr ještě zůstaneme u té mladší generace. Myslíte, že díky právě nástupu nových zákazníků vy jako výrobce máte větší prostor pro experimenty, co se týče třeba nových chutí a kombinací? Ako výrobca mám možnosti samozrejme ovplyvniť chuť. Čo som odmietol je kooperácia. Dobrá otázka, práve bol to americký klient, ktorý chcel odo mňa, volá sa to, že infusované cigary, infused, takže sú naplnené chemikáliou, ktorá má buď banánovú, vanilkovú alebo čerešňovú príchuť. Bolo to pre mladšiu klientelu. A napríklad toto som odmietol, pretože to veľmi tak degraduje tú značku a tie cigary. Ale skôr sa snažím docieliť tú chuť, pokiaľ chce niekto viac ovocnú alebo čokoládovú, tak sa to skôr snažím docieliť tou prírodnou cestou, že tam zvolím taký tabak, ktorý je najviac blízky tomu, čo ten klient chce cítiť v tej cigare. Niekto tam chce tú cigaru, aby bola viac krémová, a niekto chce, aby tá cigara mala výraznejšie tóny, zemitejšie tóny, hej, alebo naopak, takže vieme to dosiahnuť práve tým špecifickým tabakom a takisto tá rastlina tabaku sa skladá z nejakých častí a ten tabak na vrchu, v strede a na spodku samozrejme je iný, hej, takže kvôli tomu, že na ňo svieti viac slnko, menej tam svieti slnko, tým pádom ten tabakový list je hrubší alebo tenší a to ovplyvňuje aj tú chuť. Samozrejme aj fermentácia toho tabaku. Můžete se tou přírodní cestou přiblížit k jakékoliv chuti, nebo to má nějaká omezení? Veľmi dobrá otázka. Ako cigárový súdca musím vždycky vyplniť aj časť formulára, kde píšem rôzne chute tej cigary, čo tam cítim. Nemám to až tak úplne rád, pretože je to veľmi subjektívne. Ja tam môžem cítiť čokoládu, vanilku, môžem tam cítiť ovocné tóny alebo trošku pikantné tóny. Vy si tú cigaru dáte a cítite tam niečo úplne iné. Záleží to aj od toho, čo ste predtým jedli, pili. Takže nerad vnúcujem ľuďom názor, že ja tam cítim vanilku, musíš ju cítiť aj ty, ale pokiaľ komunikujem s klientom, ktorý chce naozaj dosiahnuť, dajme tomu, že chce tam veľmi čokoládovú chuť, tak ja mu dám ochutnať 6, 7, 8 cigár rôznych, ktoré pre neho vyrobím a keď on sa tam nájde, že on ju tam cíti v tejto cigare, v cigare číslo 4, tak vlastne začíname produkciu tej danej cigary. Takže je to také subjektívne s tými chuťami. Ja tam môžem cítiť niečo, čo tam druhí ľudia necítia. A stalo se to někdy, že jste vytvořil něco třeba právě s tou čokoládovou chutí a lidi to tam necítili? Áno, stalo sa mi to. Mal som teraz klientov zo Švajčiarska, ktorí prišli do fabriky pozrieť si fabriku, výrobu a ochutnať cigáry. Dali mi vzorku cigáry, ktorú chcú napodobniť, ktorá im vyhovuje. Samozrejme tú cigáru musel ochutnať v prvom rade môj človek, master blender. A potom sme skúšali spolu vytvoriť nejakú podobnú to portfólio tých chutí a stalo sa mi to, že ja som cítil v niektorej cigare krémovosť a tú čokoládovosť a oni ju cítili v úplne inej. Takže áno, stáva sa to. Zůstaneme ještě u těch chutí. Vy jste zmínil, že pracujete na 2 nových doutnicích. Popsal byste nám trochu víc, o co se bude jednat? Áno, veľmi rád. Chcem vytvoriť cigaru, ktorá bude mať veľkosť Lancero. Je to taká veľmi gentlemanská veľkosť cigary. Je to dlhšia cigarka, ale ušia. Veľmi obľúbená, nakoľko tá cigara je dlhá, tak pri fajčení tej cigary sa vám dostane do úst už chladný ten dym, vychladený, nakoľko tá cigara je dlhá, takže on kým prejde celou cigarou, tak sa vychladí a je to pre veľa ľudí príjemný pocit. A takisto
Tá cigara Lancero je zaujímavá veľkosť z pohľadu doby fajčenia. No a táto cigara bude trošku inšpirovaná Japonskom, nakoľko chcem, aby tá etiketa bola do takého japonského štýlu a je inšpirovaná takými tými typickými kvetmi, čerešní, sakura sa to volá, myslím. Takže tá bude inšpirovaná takou čistotou Japonska. A druhá cigara bude ženská. Chceme vytvoriť cigáru, ktorá bude mať kokosovú chuť. Už sme to skúšali, nedosiahli sme to zatiaľ momentálne tým, že sme to skúšali robiť s kokosovým olejom. Nefungovalo to. Momentálne to skúšame formou nastruhaného kokosu v sude, ktorý je po whisky. Je to súd, kde bola kedysi whisky. Tak tam sme nastruhali kokos, bolo to mesiac dozadu. Naložili sme tam tabak a budeme za 3 mesiace testovať, či ten tabak má tú kokosovú chuť. A chceli by sme spraviť takú ženskú cigáru, ktorá má kokosovú príchuť, ale pôvodnú naturálnu kokosovú chuť, nie chemickú. Tak děkuju za váš čas a přeju vám, ať nejen tyhle dva doutníky mají úspěch a máte hodně dalších spokojených zákazníků. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a bolo to veľmi príjemné. Ďakujem krásne.